Takže ahojte, vítam vás teraz pri mojom prvom videu dlho mne pri Shorts a týmto videom vám chcem ukázať moju rannú rutinu, ako sa chystám do školy a ako idem do školy. No do školy vlastne neviem, lebo lebo vlastne ja si nebudem môcť rozprávať, takže budem potichu, budem vám ukazovať moju cestu a tak. Takže idem vám ukázať, čo si najskôr dávam ako prvé. Vždycky ako prvé si umýjem tvár s vodou, samozrejme, prečo nie s vodičkou krásnou, čistou. Ale ja si vždycky takto dám ruky. A nie, že by som si takto dala vodu, ale ja si vždycky takto a tak si umýjem. Teče mi voda, áno, viem. No teraz mám tvár vlastne umytú. Idem si dať Niveu na tvár, to si vždycky musím dávať. Toto nie je Nivea. Toto mám Niveu, len to sa mi ťažko vyťahovalo. Mala by som mať čelenku, len ja mám, nie že zatiaľ, ja mám aj takú tú mašličkovú fialovú, mašličkovú čiernu, ale nechce sa mi ísť teraz pre ňu, tak som si dala túto čiernu, čo mám hneď v kúpeľni. Takto si to rozotriem po celej tvári vždycky, samozrejme ako vždycky. Niekedy, keď si myslím, že mám toho na tvári moc, to musím odložiť, lebo to mám v umývadle položené, dám to sem. Tak, vždycky si zoberiem utierák a takto si po trošku tak pocupkám tvár. Tak, teraz vlastne neviem, viete čo, ja asi teraz idem niečo dať na tvár ešte, ale neviem čo. Dobre, zatiaľ si idem očistiť vlasy, moje otrasné vlasy, včera mi ich mama neumývala, ale mne sa vždycky ráno nejak zmenia, že mám na hlave bombu. Má krásna zázračná kefa, ale ja si musím dávať vždycky na tú kefu vodu, lebo mne elektrizujú strašne vlasy, keď si ja takto češem vlasy, že toto strašne táto kefa ťahá. No mne mamina kúpila kráľovskú, ale ona sebe kúpila detskú, neviem prečo. No takže tak. Češem si vlásky, dneska máme telesnú, takže asi si dám špicaty, asi dám fontánu spraviť. Neviem, ale ja si to vždycky tak spravím, že vlastne že si zoberiem tejto od maminky, si zoberiem gumičku, na ruku ju dám a mám. Idem si teraz, počkajte, ja vás zoberiem so mňou. Idem si zobrať, svetlo, samozrejme, idem si zobrať špirálu, ak je tu. Ja je to preto aj zuby, tak. Ale neviem, kde ju mám. Kde mám špirálu? Mám ju sobraka. To vy samozrejme vedieť nemôžete, ale neviem, kde mám tú špirálu. Tu ju nemám. Takže asi dám môj lesk. Mám tu 2. Z toho 2 som stratila. Liči a melón. Inak mám papáju a žvačku. Takže tak. Počkajte, takto. Dobre. Tak zavriem tu dvere, ale teraz by som... Musím furt behať do tej izby, počkajte.